Čaute lidi, u dnešního videa dneska ideme preskúmovať tú chodbu čo najďalej. Počkaj, môžem. A toto je taký les, čo tu bývajú takí monstri. A sú tu odpady a tak. Ďalej. Pozrite, tu sme našli fľašku odpadom. Ešte aj tam je Red Bull. Poďte ďalej. Čo tu je? Tu je malé moctierko. Už. Vidíte, všetko tu je nahádzané. Vidíte? Každý človek tu môže nahádzať hovadinky, ale... Poďme, bežme tam. Tamo! Bež!